Sorry, you have a blue card. Máte modrú kartu od pani Emmy Wiesner, ak chcete prijať. Moja otázka je jednoduchá. Vy chcete ukončiť vojnu? Lebo ak chcete ukončiť vojnu, tak je pomerne jednoduché, že čím viac budete financovať Putinové vrecká, tým ťažšie bude, aby Ukrajina mohla vyhrať. Takže sankcionovanie ruskej energie, sankcionovanie ropy a zemného plynu, to je asi jediná možná odpoveď. Jasná odpoveď, ak chceme ukončiť vojnu, nemôžeme ju financovať. Takže vy chcete ukončiť vojnu? Thank you, colleague, for the question, but I will answer in Slovak language. Áno, vojnu chceme ukončiť, áno, chceme obnoviť dodávky ruského plynu. Tá vaša politika sankcií bola maximálne že neúspešná, doteraz nepriniesla žiadne výsledky, len teraz prichádzajú správy, že Ukrajina prehráva, stratila Kurskú oblasť, čiže všetky tieto riešenia, čo tu boli doposiaľ prezentované, boli jednoducho neúspešné, neplatné, nefungovali. Bohužiaľ, to je realita, to je výsledok, ktorý vidíme na fronte, vidíme to na Ukrajine a uvedomili si to Spojené štáty americké, uvedomil si to zvyšok sveta a ja by som bol rád, keby si to uvedomila konečne už aj Európa.